Nazdar všetkým, to som ja, Michael, a dneska sme tu s ďalším Let's Playom z Watch Dogov, ale trošičku si poďme zhrnúť, čo sa deje. Michael, čo sa to deje? Prečo si tak v hre? Moc nie? To je green screen. Fuck it. Dosť šitný green screen, je to de facto len zo pár výkresov nalepených na stene. Cítim sa, keby som žil v cigánskej osade už teraz. Ale vážne, na Slovensku sa nedá zohnať poriadne green screen, takže som to musel vyriešiť takto provizorne. Budem to musieť objednať zo zahraničia, ale z Alzy si objednávam teraz kameru, rameno na mikrofón, lebo ešte aj ste si všimli určite niektorí z vás v minulých Let's Playoch zvuky podobné tomuto. Čo to je? To je búchanie do stola. Keď proste napríklad chytám myšku a prekladám ju, tak búcham s tým do stola, ten stôl sa roztrase toho zvuku a môj mikrofón, ktorý je položený na tomto stole, je v skutočnosti teda problematický kvôli tomu, že chytá a vibruje celým týmto zvukom a zachytáva ho proste a tak hnusne to znie na Let's Play. What the fuck is that? OK. OK, no tak. Chvíľku nám húkali stromy, no čo už. Policajti sú všade, no ale to je jedno. Takže, ako hovorím, toto je ten green screen. Budúcom týždni sa to zlepší, lebo mi prichádza originál green screen, nová kamera, pretože teraz som používal C270 piece of shit, proste hnusný, nechutný. A teraz som si kúpil C930 Ečko, čo je asi najlepšia webkamera, ktorá existuje. Nie, že asi určite najlepšia webkamera, ktorá existuje na svete. Momentálne a prichádza mi teda aj rameno na mikrofón, takže pôjdeme celý takým profesionálnejším štýlom zase o trošičku vyššie. V jednom z predchádzajúcich videí si nejaký troll začal zo mňa robiť, a ty určite nemáš počítač 1400 eur, proste ja si vždycky rád investujem do počítačov a do tejto techniky, ale mňa najviac je pobavilo, že on spochybní, že mám počítač za 1400 eur, keď ja mám na sebe sluchátka za 320 a mikrofón za 200? 150? 180? Plus pop filter, plus, no to je jedno, nebudem sa vyťahovať. Takže dobre, nemám počítač za 1400 eur, robím si z vás srandu celý čas, proste môj počítač je piece of shit, proste ja mám iba drahé sluchátka, aby som dobre vyzeral, takže ale nie. Dobre, takže poďme na to. A máme tu misiu nejako pripravenú, takže nebudem môcť počas nej, keď sa tentokrát nechám vám ju užiť si, lebo je to veľmi pekná kacína. Taká touching, skôr na srdci, nie v nohaviciach. Takže poďte sa na to pozrieť a nech sa páči, zabávajte sa. Ten hrnček ma spriesvitňuje. Není to dobre vidieť, je to na čiernej. Ale poďme si užívať túto úžasnú scénu. She's fucking dead. This is about letting go. Ale je to dobre napísané, vkusne napísané. We've all suffered a horrible nightmare, but you have to stop trying to fix it. I'm not trying to fix anything. Aiden, I know what you're doing. I know you're chasing after the people that did this. When you do that, you put us all in danger again. You are not in danger, because I protect you. Do you hear yourself? Aiden, why can't you stop? Because... Neviem prečo. Za chvíľku vám niečo poviem. And I love you. But Jackson is my world and I will keep you away in a second before I let him get hurt. Promise me you will stop. You can't save Lena. I killed her. No, you didn't. I don't blame you. But promise me you will stop. We need this as a family. She's right. Lena's dead. I can't change that.
just walk away. Dobre, takže veľmi pekná misia za nami, ešte si vypočujeme tento telefonát. To je výborná misia. Dobre, takže to, čo ma tam napadlo, proste ona sa hovorila proste, že Aiden, proste musíš to nehať, prečo toho nemôžeš nehať proste. A on je na to mohol odpovedať najlepšiu lašku. Z tejto hry sa dá spraviť krásna parodia, pretože je to filmový príbeh. Nie je to úplne herný príbeh. A teraz si predstavte, že by je zahlasil, pretože ja som gej a nikdy nebudem mať deti. To by bola celku cool hláška na parodiu tohoto celého vlastne príbehu tejto hry, ale ten príbeh je veľmi pekný. Páči sa mi, že využili element vlastne tej bratsko-sestreskej lásky, proste, že nie všetko musí byť o peniazoch a o sexe a podobne ako máme ostatné príbehy, napríklad aj v GTAčke, takže to je super cool, z toho vlastne ako dosť dávam veľké plus tejto hre, ale táto fyzika to zase celé posrala. Vždycky, keď sem pochváliť tú hru, dostanem príklad hroznej fyziky. Dobre, toto je dobre. Výborné, krásne, no dobre, takže pekné nerozbité autíčko zaparkované niekde takto v prírode, niekto si ho môže prísť vyzdvihnúť, máte ho tam, berte to ako cenu za 3000 subscriberov, čo som dosiahla už neviem kedy a nerobil som k tomu vlastne ani nič, takže poďme na to, no a ohľadom toho greenscreenu, všimnite si, že tento pohárik ma tu spriesvitňuje. Prečo? Pretože je zelený. A ako funguje green screen? Pre tých, čo neviete, lebo predpokladám, že z vás je dosť veľa detí, ktoré ešte ste nejako neskúmali proste toto, ako sa to robí a podobne. Proste tak len také malé cool to know je, že v skutočnosti v tvári sa nenachádza žiadna zelená farba, pokiaľ nemáte ovšem zelené oči. A tým, že sa vlastne vo tvári nenachádza zelená farba, keď zo videa odfiltrujeme pomocou chroma key efektu alebo kľúčovania takzvaného, keď teda z obrazu odfiltrujeme zelenú farbu, ktorú by sme si napríklad dali za seba, ktorú mám ja momentálne za sebou, tak ju spravíme priesvitnou. No ale tým pádom, keďže tvár nemáš nič zeleného v sebe, tak vidíte, že som tu celý pekne ja, ale v skutočnosti teda pozadie za mnou zmizlo, lebo je zelené. Aj by som vám ho ukázal. Dajte mi sekundičku. Zasekne sa na chvíľučku hra. Nech sa páči, takto vyzerá moje pozadie. A takto pekne je odfiltrované, takže v skutočnosti takým spôsobom sa robí green screen. Je to super efekt a prečo som si ho vybral? Kvôli tomu, aby som nemusel furt mať nejaké okrasné rámčeky. Ako ste si všímali, v GTA 5 som používal iný rámček, v GTA 4 som používal ten istý, v GTA 3 bol rúžový rámček, v tankoch bol taký kovový rámček okolo tej kamery a podobne. No a aby som nemusel furt meniť tieto rámčeky, aby som ušetril miesto na obrazovke, tak mám vlastne v skutočnosti teraz tento green screen. No, ale môj green screen stojí za hovno, za totálne obrovské hovno, pretože je to zo pár výkresov prilepených na stene, viete, gypsy style, taký cigánsky štýl, je to iba kvôli tomu, že som chcel odskúšať proste, akú veľkú časť budem potrebovať, aká zelená farba proste mi bude stačiť a hlavne, či mi bude toto svetlo stačiť na to, aby to bolo pekné. A ako si všímate, tak tu nad mojim ramenom, tu, máte takú fialový odtieň a ten fialový odtieň je spôsobený tým, že mám špatné svetlo, takže potrebujem jedno svetlo navyše, ktoré mi pôjde niekde z tejto strany na mňa proste, aby mi vyhľadilo tieto veci. Takže tá zelená musí byť konzistentná, musí to byť veľmi podobná farba proste a vtedy to dokážete krásne odkejovať a tým pádom môžete byť proste takýmto spôsobom prenesený do hry. Viem, že to veľa z vás nezaujíma, ale chcem sa s tým pochváliť a chcem vám to vysvetliť, aby ste sa nám nemuseli pýtať, keď tak pod videom. Takže v skutočnosti, čím to vylepším? No vylepším to tým, že už nebudem mať po týždeň, behom týždňa nejakého, by mi to malo všetko už dojsť. Nebudem mať za sebou proste kopu výkresov na stene prilepených, ale budem tam mať normálne zelené plátno, kus zelenej látky. Budem mať lepšiu kameru, táto kamera má problémy. A veľké problémy. Táto kamera má vlastne ten problém, že oh my god, toto bude ťažká misia. Budem mať kameru, budem mať Logitech C930E, najlepšia kamera, čo existuje momentálne na svete, myslím web kamera. Rozhodol som sa nekupovať teraz normálnu kameru. Vlogy sa dajú robiť aj s veľmi kvalitnou web kamerou, takže asi tak. No, ale nechajte ma sústrediť. Zase som nezobral ten trigger, jak aj včera. Už mi to hrabe. Takže, ako hovorím, teda nechajte ma teraz v tejto misii sústrediť. Toto je veľmi, veľmi ťažká misia, veľmi, veľmi náročná misia. A budem ju failiť dostatočne dlho, pretože ju ideme hrať na najvyššej obtiažnosti. Takže držte mi palce. A užite si túto misiu, pretože je to aj cool rozhovor na začiatku tej misie a podobne. Takže,
Sakra, vždycky mám, vychádzam z tej obrazovky. Takže, sem si vyskočíme. Sem si vyskočíme. A sem si vyskočíme. A ešte sem si vyskočíme a sme tu. Tam nejakí zaviazaní ľudia vzadu, všímajte? What the fuck? We are dealing with it. We're in the midst of solutions here, Pierce. You don't appreciate what I do for you. You don't realize how much I take care of you, do you? Really? Yeah. Well, do me a favor. Let's get on with it. How much time do we have? Not as much as we need. Oh, you remember the stiff from the stadium? He's not so stiff anymore. The cops got him in Chicago lockup and... Oh, he's about to walk into an interrogation and point a finger right at you. To je prvá misia, ten štadión, čo sme tam vlastne vyhodili tú elektrinu. Kick me when I'm down. Look at the view. See there? Call went out this morning. Somebody's paying buku bucks to grab this clown and make him talk. And one of those guys is running the assignment. Well, it seems like me and him need to have a little chat. Yeah, but this time, don't do that empty gun thing. Poor Maurice pissed himself after your last show. Don't worry about my methods. You know how to use that thing? Just get your ass down there, I got you covered. And don't kill boss this time. You kinda need him. You think? Oh god, toto je misia, to vám teda poviem. Túto misiu som failol na normálnej obťažnosti asi, aby som neklamal, 8 krát. Niečo, to musí byť vážne výborný telefón, keď prežije takéto plávanie. Bolo divná animácia? OK, takže to je realistická to, že sa neviem trafiť? What the fuck? Všimli ste si, že to lietalo úplne niekde inde, než som mieril. No, dojdi, poď sem. Please? Please? OK, no. Hard. Too hard. Á, bože. Celkom vtipne, strieľal som mu do hlavy, proste triafalo to stále tú skriňu, ale tak to bolo aj kvôli tomu, že ja som mal trošičku iný kamera uhol, ako bol uhol zbrane, takže... Oh, fuck. Ježišmaria, niekedy to strieľa dobre, niekedy to strieľa divne. Fakt sa mi zdá, že proste oni zhoršili aim proste na tejto ony, ale neviem, asi bullshitujem. Nevšímajte si ma, len sa budem sťažovať, že to je ťažké, ale nechcem to failnúť. Ach jaj, poďme na niečo iné. Tak, to bol trošičku overkill, to priznávam.
Ho, stihol som ho zabiť, to by bolo nepríjemné. What the fuck, prečo som nemieril horen? Aha, pretože som tam mal sprostý autoem. Ach bože. Posledný chlapík ma zabil. Idiot som. Čo už stáva sa. Takže, oh my god, od začiatku. Fuck. A to... Ne! Jak som stlačil späť, som si to uvedomil, ale on sa to nedá žiadnym spôsobom zrušiť. Stalo sa mi to, že to je minulosť, lebo toto je taký fakt výborný spawn, že aha, však vidím iba vodu, tak skočím do vody, hopa, som dead. Ach, jaj. Takže, takto, takto, a zase takto, takže... Môžeme ísť zase. Fuck. Ale máme čas, ešte 15 minút máme na to, aby sme prešli túto misiu. Musím vás sklamať, že tam je prestrelanie sa dnu a potom prestrelanie sa ešte von, takže... Jop, toto bude dlhý diel. A failoidný diel. Ale nevadí. Takže poďme na to. Psst, slepý som jak riť. Potreboval by som jedno vylepšenie, ktoré je úplne úžasné. Je tu jedno super vylepšenie v tej hre a volá sa to CTOS scan. A čo to robí je, že v skutočnosti... Oh shit. Vyskenuje vám to všetkých nepriateľov v okolí. Uvidíte ich vlastne ako keď... Neviem, poviem vám ako to vypadá. Všimnite si, keď na niekoho zamierim. Teraz tento... Nevidím ho. A už ho mám označeného a už ho vidím aj cez stenu, vidíte? To je taký spotting mechanizmus vlastne v tejto hre. A ten spotting mechanizmus funguje tak, že keď máte CTOS scan, tak máte všetkých takýmto spôsobom odhalených, takže... Je to výborné mať to, oplatí sa to hlavne v misiách, kde máte vyzabíjať práve strašne veľké množstvo nepriateľov, ale čo sa deje? Hacknúť to profilom mám zase? Jo, zabudol som, kde ide tá blbosť, tu ideš. Tu je to. Dobre. Takže ako vidíte, proste prepracovali sme sa teda dnu a ideme sa pozrieť cutscenku, lebo ideme navštíviť bossa. Chudák. What are you doing? I'm asking how your family is. Looks like you got two lives going at once, family man. Yeah, the kids are gonna be in college soon. It's pricey for a union rep. Fuck you. Yeah, and there's also the second life. Ghost accounts with a lot of money in them. Hey. One piece of the cash, I can cut you in. You're wasting my time. All right! Fuck. Prison job. It's Angelo Tucci. He's running a convoy. It's too late, you'll never find him. Who says I want him? Bet he's got a family in town. Why do you want his family? The fuck is wrong with you? I wouldn't know where to begin. Takže, teraz však prichádzajú problémy. Toto je lepšia zbraň. OK, držte mi palce. Skúsime jednu vec.
Aj keby som mal kvôli tomu zdochnúť. Nedá sa to. Takže, príliš som tam dlho ostal, proste nechal som ich príliš približiť k sebe, musím sa presunúť hneď z počiatku na nejaké miesto, kde som skôr tak v rohu a môžem si na nich vykúkať, kedy chcem, takže poďme na to a znovu si zmeníme zbraň. Škoda, helikoptéra sa očividne nedá zlikvidovať pomocou granátometu, čo je trošičku vtipné. A šprintuj, Aiden, šprintuj, potrebujeme ťa. Nazdar všetkým, to som ja, Michael. A vo predchádzajúcom videu som už vysvetlil všetko, že mám green screen, bol to normálny, regulárny let's play, ale v tom momente, ktorý ste vy videli, ustrihnutý, mi padla grafická karta, proste mal som ju pretaktovanú, bohužiaľ, no a to spôsobilo to, že som v skutočnosti nemohol zachovať viacej z toho záznamu, dal som to potom znovu nahrávať, proste myslel som, že sa to znovu nahráva, nenahrávalo sa to, bohužiaľ. Takže teraz som tu vlastne s touto časťou, preskočili sme len zo pár kúskov vlastne gameplayu. No a v skutočnosti rozhodol som sa vrátiť úplne naspäť na normálnu úroveň to hranie, takže nebudeme to hrať na realistické. Táto misia je jedna z ťažších misií, ale nie je to najťažšia misia v hre a je neskutočne ťažká vlastne na realistickom móde a my chceme prejsť skôr tým príbehom a užiť si trošičku viacej toho príbehu ako viacej toho, že fuck. 40 minút som prechádzal túto misiu a stále som mu neprešiel. Takže dneska sme tu už normálne na normálnej úrovni, tej základnej úrovni, tej druhej od spodu. Není to na úplne easy, je to na normálne, není to na vysokej ani realistickej teraz. No ale som tu aj s niečím novým, takže ukážem vám jeden trik na túto misiu. Čo spravíte je nasledovné. Pôjdete do svojho telefónu a potrebujete na to 2 body na hackovanie a v medzi hackovaním si vyberiete hackovanie helikoptér. Budete môcť hacknúť helikoptéru tak, že ona neuvidí nič 15 sekúnd. A táto misia sa dá prebehnúť. Dobre počujete, táto misia sa dá prebehnúť. Túto misiu nemusíte robiť. Takže taký tip trik pre vás. Poďte sa pozrieť. Na to som prišiel mimochodom sám. Nikto mi v tom neradil ani nič proste. Takže len sem dobehneme. Máme to, že ju môžeme hacknúť, ako vidíte, a ignorujeme všetkých nepriateľov. Len tadiaľ to bežíme. Tento tu nahore nás dokáže trafiť cez zem, tej onej niekoľkokrát na realistickej úrovni, zomrete na 4 výstrely. A všímajte si, že stále máme voľno. Teraz dobehneme po tieto schody a tie nás začnú zase kryť. My sa dostaneme až pod most. Dívajte. Sniper by vás na realistickej úrovni zabil na jednu guľku. Takže teraz sa otočíme a hackneme ich. Stihol ma streliť, keby som bol na realistickej, som mŕtvy. Našťastie nie som teraz na realistickej a mám 15 sekundové okno toho, ako utekať. To 15 sekundové okno skončí na týchto schodoch a vtedy sa na neho pozrete znovu, počkáte si a znovu ho hacknete a maj sa. A čo to teda znamená? Znamená to teda to, že my sa úplne v pohodičke dostaneme až po parkovisko, pri ktorom znovu budeme potrebovať trošičku dávať pozor na to, že nám helikoptéra zase vypne. No a ako sme odstranili toho jedného chlapíka, ako sme odstranili tú helikoptéru teraz, tak už sme pri aute, v ktorom sa modlíme, aby nás totálne nejakým spôsobom neblástol tu na tento nepriateľ ešte, čo je tu na. Uff. Fú, toto by ma určite zabilo na realistovi, ale dostal som sa až do tejto časti na realistovi, ale musíte im utiecť čo najrýchlejšie. Takže teraz nepoužívajte vôbec svoje schopnosti, svoju baterku a teraz vlastne sa snažte o to, aby ste si trošičku konzervovali tie pointíky a točili sa tu na trošičku dookola, pretože videli ste, že tam bol jeden blok. Ja mám naočený blok, takže budem chcieť prebehnúť cez tú uličku, aby som sa ich zbavil. Takže pozerajte sa na toto. A hento sme zdvihli, toto sme zdvihli a mali by sme sa zbaviť väčšiny z nich. Nie, pardon, sú predo mnou. Fuck me. Takže ako vidíte, proste je to veľmi ťažké im zdrhnúť, ale dá sa to zdrhnúť. Dostal som sa pohode do tejto časti už hry a nebol to nejaký veľký problém ani na tom realistovi. Už sme zničili jedného, to je super. Asi by som si to mal nehať v budúcnosti na tieto semafory, lebo tu sú 3 semafory za sebou. Keď ich všetky pohekujete, mali by ste cez to prebehnúť a stratiť ich všetkých. Fú, prichádza helikoptéra.
Fú, ťažká misia, čo? Bože. Ale ešte by som bol stále živý aj na tom realistovým mimochodom. No teraz by som už bol mŕtvy. 4 rany na realistovi vás dajú do skoro umierajúceho stavu. 5. vás zabije určite. What the fuck, on nechce strieľať. Zaujímavé. Ale ako sa zbavím teba, to netuším. Dobre, už sme preč. No, tak tam utopím auto. To budem musieť ísť pešo. Fú, ale zbavili sme sa ich, takže stále si zvykám, že mám kameru tam a teraz ju mám tuná, takže sorry. Wow, zbavili sme sa ich, fú, to bola ťažká misia. Dalo by sa to spraviť aj takto na realistovi, ale bolo by to strašne ťažké. Good luck všetkým, čo budete prechádzať túto hru na realistovi. Mám k vám veľký, veľký rešpekt, lebo fú, neskutočne ťažké. No a toto bol taký tip trik, ako prejsť túto misiu ľahko, rýchlo a zábavne, takže asi tak, no. A jo, super. Takže nám sa konečne podarilo utiecť a misia je ukončená. Takže to je všetko na dnešok, lebo ste mali aj ten začiatok proste, po ktorý mi to useklo. Neviem ani presne, kde mi to useklo. Takže máte to dneska na také dve videá, omlúvam sa za to. A my sa tu uvidíme zase niekedy, inokedy a dovtedy sa majte. A toto bude naša ďalšia misia. Zavádzam vám v titulkoch, teraz som si všimol. Takže sorry za to, že vám zavádzam v titulkoch, dneska som si to všimol, takže v ďalšom dieli už budem mať trošičku posunutú kameru úplne niekde inde. Takže sa majte, ja vás mám rád, som rád, že som vás tu mohol zase nejakým spôsobom zabaviť, alebo vám niečo pekného ukázať a my sa tu uvidíme na budúce. Peace!